Tak máme 8. júla. Toto mám jablonky. Zopár jablčok bude. Taká ochutnávka. Není toho veľa. Ešte možno pôjdem trošku to pretriediť, tie konáre. Vidíte jablčko. Toto je odroda Prima. Len ešte tu mám robotu, že musím toto okopať. Nech to tam nemám, nestihol som to zrotavátorovať. Ďalšie jablčka, len zopár. Takže takto. Tuto máme ďalšie jablčka. Takto vyzerajú. Toto máme tiež Prima. Niektoré jablonky ešte nemali jablčka, ale tak nevadí, však máme čas. Tuto je tiež zopár takýchto. Tak toto vyzerá. To je Florina. A ostatné už tuším ani nemajú jablka, takže na ďalší rok uvidíme, ako to zase bude vyzerať, ale tieto sú veľmi pekne veľké. Musím ešte dať nové kolíky, lebo strašne ten vietor, čo mi porobil tuto, to bola katastrofa. Dám vám jedno video, potom tam také krátke. Takže takto, tu mám tie broskynky vinohradnícka. Tá je tiež neskutočne veľká, bola strihaná, ale proste to rastie, stále to len rastie. To by som musel stále v kuse strihať a už nemám toľko času, koľko rázy, že tak je to aspoň takto. Zás vám potom natočím, ako to budem na jar strihať a potom vám hovorím, dávam to tak dokopy, aby ste videli tie stromčeky, ako boli strihané postupne, takže takto.